Čo si povedal primárke? Prosím? Prosím ťa, netvár sa takto. Videla som, ako ste sa chichotali na operácii. Niečo si jej povedal a ona ma vyrazila z operácie. O čo ti ide, Dávid? Chceš, aby ja ma vyhodila z nemocnice? O to ide? Prestaň, Táňa, prosím ťa. Nič som jej nepovedal, hlavne čo by som jej vôbec hovoril. Čo asi? Ja fakt neviem. No jasné. To, aký prúser som urobila v Prahe, že by... No nie, prosím ťa, to vôbec. A nič som jej nepovedal. Hej, určite. Fakt neklamem ti. Nemám na to dôvod. Tak prečo ma nahradila na operácii? Ja neviem. Neviem, povedala, že sa potrebuje odreagovať po náročnej noci nad Grantom, alebo také niečo. Takže si jej nič nepovedal? Nie. Celé toto som si domyslela? No asi hej. Bože, ja som úplne mimo. Mne sa toto deje stále. Čo? Stále si niečo domýšľam, že si niekto čo o mne myslí, že ma niekto ohovára, že mi niekto uvíjí. Táňa, najlepšie je, ak ľuďom povieš pravdu. Celú. Potom sa nebudeš mať čoho báť ani si nič domýšľať. Celú pravdu? Všetko? Áno? Môžem? No, poď, poď. Čo? Aká bola operácia? Ježiš, fantastická, fantastická. Tak dúfam, že z teba nevybila všetku energiu. No, ako vidíš, nie. Tešíš sa, že ti budem celú cestu a o tom piliť uši? Filip, zastav mi na pumpe, potrebujem kávu, potrebujem sladké, potrebujem cíkať. Tešíš sa? Teším. Dobrý. Dobrý. Počkám vonku. Hej, ja chcem s vami o ničom hovoriť. No, viete čo, my sme práve na odchode, tak nepočká to? Prosím. Tak dobre, tak máme ešte čas, kým sa mesto upchá, tak spustite. Ďakujem. No, o čo ide? Čo sa deje? Chcem vám povedať pravdu. Ide o niečo, čo som pokazila ešte, keď som bola v Prahe. Pokazila? Nezvládla som operáciu a pacient zostal s následkami. Preboha. Ja chcem, aby ste to vedeli, lebo sa nechcem celý čas báť, že to zistíte a vyhodíte ma. Nechcem, aby ste si mysleli, že som klamárka. No tak v tom prípade nám povedzte, aké vážne to s tým pacientom bolo, nie? Vážne. No dobré, ale čo ste zanedbali? Vlastne mám úplný prepis lekárskej správy. Je tam všetko, čo potrebujete vedieť. Vyhodíte ma? No to ešte neviem. Táňa, ale ste si vedomá toho, že ste nemali ako vedieť o preexistentnom probléme? Však ste to neurobili na schvál. No toto vôbec nie je až taká závažná chyba. Ako, chyba to samozrejme je, ale nie je výsledkom toho, že by ste toho pacienta zanedbali, tak ja úplne nerozumiem, že čoho sa vlastne bojíte. Ďakujem. Ďakujem, že to hovoríte. Neviete, ako veľmi mi odľahlo. Takže... Teraz môžem dohliadnúť na toho pacienta so žlčníkom? No musíte. Jasné. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem. Tak zdá sa, že pani doktorka Dobrovičová je tak trošku drama queen. No, ako každá dobrá anesteziologička. No dobre, poďme na Liptov. Poďme. Čo je, Táňa? Čo si vyhral lotériu, alebo čo? Nie, lepšie. Hej? No hovor. Mal si pravdu, Dávid. Áno, a v čom? Pravda ma oslobodila. Super, no všetko mi povieš potom, ja musím ísť za pánom pacientom. Za akým? Pán Mazák, dnes sme ho operovali, žlčníkové kamene. No tak to idem s tebou, teraz je to už aj môj pacient. Aha, dobre, pozor. Táňa. Čo moje? Neuveriteľno.